Zdravím vás ľudia pri ďalšom videu. Dnes som si pripravil z mojej dielne Colt 723. Tento Colt som si postavil hlavne kvôli tomu, že kto ma už sleduje dlhšie vie, že stavám Delta Force 93. z Mogadishu. A jedna z zbraní, ktorú tam mali obľúbe, je Colt 723. Pri stavbe tohto Coltu som sa hlavne držal výpovedi Larryho Winkersa. Jedno z mála vám poviem niečo o Larry Winkers, kto to vlastne je, to bývalý člen Delta Force, ktorý nastúpil v roku 1979 ku Delta Force, a on mal tento Colt 723, kde si kúpovali tieto zbrane. Jedna z vecí, čo vám poviem ešte k tomu, on vravel, že keď si objednávali tento typ zbrane, pretože u Delta Force boli troška odlišné ako u armády, takže si mali tú možnosť kúpiť aj niečo iné. Takže táto séria zbraní bola dovolená pre nich a povedali, čo tam chcú. Jedna z toho bola dlhšia hlaveň 14,5 palca. To bola jedna z malých karabín, čo vtedy vznikali, lebo karabiny ešte neboli tak populárne. Takže vravel, že im chodili tieto zbrane s dvomi typami hlavne. Jeden typ hlavne bola pencil barrel, tá bola tenká, a potom bola táto heavy barrel. Potom bola ešte dokonca heavy barrel, ktorá bola hrubšia, ale to bol iný typ zbraní, ktorý dostávali. Tento typ hlavne, a niektorí dostávali ten tenší. Čo on sám povedal, že nevie, prečo to chodilo. Bol to možno tým, že nemali nič inšie, tak to tam dali. Teraz vám poviem, ako som to celé skladal. Možno ste videli video, kedy som si kupoval XM177 od JG-čka, tak to bola hlavná platforma, na ktorej som začal stavať. Vám dám preklik na to video, nemám moc veľa pozretí, tak si ho pozrite, prosím vás. Čo som všetko musel urobiť? Začneme od tej najzložitejšej, najťažšej časti. Nie je úplne tak zložité, ako to vyzerá, ale bolo to najnáročnejšie. Ostatné veci sa v podstate iba vymení. Ide o tento deflektor. Táto vec tu slúži na to, že keď streliate a vyletujú nábojnice, tak až tie nábojnice vám neletajú do tváre. Takže to je, funguje ako odrážač v podstate. Táto vec bola na A2-kách už úplne bežná, na A1-čkách nebola vôbec. A toto je telo, ktoré je meditip. Je to s A1-čkovými mieridlami, čo sú tieto jednoduchšie, a už bol deflektor. To sa delilo tak, že upper bol A1-čkový a lower bol A2-kový. U tejto zbrane tá neskoršia verzia už vyzerala takto. Potom prišli A2-kové úpery. Tie už mali tie zložitejšie mieridla, také tie nastaviteľné hore-dolu, aj doprava-doľava. Tuto boli ešte stále tie iba doprava-doľava. Takže ako vzniknú ten deflektor? Pôvodne tam nebol. Ja som si vymeral tú veľkosť toho deflektora, ako má byť. Navrtal som si tam 5 dierok a do tej prostrednej som dal závit a dal som tam skrutku, ktorú som následne prilepil epoxidom, aby nevypadla. Musíte dávať pozor, aby nebola hlboko zašrubovaná, pretože z vnútrejšej strany by sa vám dokázala chytať o mechabox, takže by tam zavadzal. Takže to iba tak lehce pritiahnuť na 3 otočky možno a zalepiť epoxidom. Medzi tým, kým mi uschlo lepidlo na tým, som si zobral telo z M4-ky trebárs, alebo hoci kde ten deflektor je. Zobral som si materiál na formy, ktorý je silikonového pôvodu, neviem presne ako sa to nazýva, a proste som si urobil celý taký obtlačok do tej formy. Následne, keď to vyschlo, som ho dal dolu. Na toto telo som si zobral tmel, ktorý bol dvojzložkový, niečo na štýl pasteliny. A vytvaroval som približne ten deflektor tak, ako by mal vyzerať. Následovne som na to pritlačil tú formu, ktorú som si urobil tého M4-kového tela. Všetko, čo bolo navyše, vyteklo bokom a ja som to ešte tak jemne dohladil vodou, že prst som si namačal do vody a jemne som to dohladil. Všetko, čo vyšlo navyše, že vyteklo okolo navyše, som odrezal skalpelom a som to tak jemne začistil. Mohlo to byť troška hrubkovaté, to nevadí, to išlo o to, aby to najhrubšie bolo preč. Som to nechal vytvrdnúť a zobral som si takú húbičku šmirglovú, ktorou som to jemne zabrúšil, aby ten povrch bol hlad. A to ku tomu telu nebolo úplne na každý meste priliahnuté, tak ako by som chcel. Takže som si zobral plnič v spreji, ktorý som striekol na tú kocku iba do kolečka, aby mi zalialo všetky tie špary. Po vyschnutí som to zase zebral tú húbičku šmirglovú a vybrusol som to do hladka. Následovne som to striekol čiernou matnou farbou, aj keď táto čierna je celkom fajn, lebo sa mi páči, že na svetle pôsobí došeda viacej a v tme čierna, čo dosť pripomína tú parkerizáciu, ktorá na tých zbraniach bola. Takže tento oteň vyzerá celkom super na tom. A následne som úper musel tiež opieskovať a nanesol som na to tiež čiernu farbu, túto matnú, aby to telo hladilo. Pretože keď som to priložil na seba, tak bolo vidno, že spodek je lesklejší, vrch je tmavší,
tak to bol ako matnejší, tak to tak bol strašne veľký kontrast. Nasledovne som vymenil pážbu. Pôvodná pážba bola bez rebrovania a ja som tam dal túto s rebrovaním, pretože ten novší typ, tá bez toho rebrovania bola starší typ. Nasledovne, čo tu bolo, tento doražač záveru. Niektorí tvrdia, že to je načistenie alebo somariny. Nie, nie je to načistenie, je to na to, že keď sa vám nedobre záver, zmačknete toto a záver vám to dotlačí. Tuto bol taký ten klasický do takého L-ka urobený, čo je staršia verzia a ja som tam už potreboval túto novšiu. Takže som to vymenil za túto novšiu verziu. Ďalšia vec, čo som urobil, je rukoveď. Táto verzia je A2-ková, ale už troška novšia. Najlepšia bola A2-ková bez tohto zadného vrupu. Tuto, čo sú takto tie dražky na obidvoch stranách, tak u tých prvých A2-ek to nebolo, to bolo neskôršie. Bohužiaľ, mne sa nepodarilo zahnať inú. Ja uvažujem, že to ešte zatmením, zabrúsim a nejakým spôsobom to zamaskujem, že to tam nie je. Ale ešte som sa do toho nedal, takže toto som ešte nechal tak. A klasika A1 za A2-ku. Vymenené, potom nasledovne som vymenil toto predpažbie. Na fotkách vám ukážem, aký je v tým rozdiel. To prvé slim predpažbie, čo sa modelovalo na zbrane skôr než prišla M4. M4 prišla do služby nejakým 1994. Takže predtým bolo toto tenšie. Tu si môžete pozrieť, niektoré majú 6 dier, ako je toto, čo je normálna verzia, potom bolo zase so 7 dierami, to bola trošičku hrubšia tak na výšku a potom prišla M4, ktorá má diery až do konca, tuším, že až 8 dier tam je. A je o mnoho hrubšia, ona je takto úzka a na výšku je vyššia. To skôr je tak do také elipsy. To je všetko na tých fotkách vidno. Ďalšia vec, čo bola celkom dôležitá a bolo nutné to urobiť, je výmena mieridla. Tam bolo strašné, ako by som to povedal, nedokončené, alebo také odbuchané, tak som sa na to vykašľal. Zohnal som si nové mieridlo a nasadil som si ho tam. Ďalšia vec bola výmena hlavne. Keďže XM-ko malo krátku hlavne, tuším, že iba 10,5 palca a ja som potreboval 14,5 palca, takže som vymenil 14,5 palcovú hlaveň za tú kratšiu. Jediné, čo sa mi nepáči, že je z dvoch dielov, že tento extender sa dá vyšrubovať. A má to svoje výhody, má to svoje nevýhody, ale v celku takú peknú hlaveň som momentálne nezohnal. Potom som zohnal strašne zbytočne, drahé mi prišli. Táto hlaveň je fakt dobrá, zarobená akurát je na dve časti, čo ma troška sralo. A flashider bol doplnený A2-kový už. A1-kový birdcake je taký, že do kolečka tej diery, takzvaný birdcake, akože ptačia kvietka. A tento A2-kový má diery takto iba od 180 stupňov a zo spodku je zavretý, takže to iba tak. A funguje to aj ako flashider a zároveň ako muzzle brake, že to tlačí dolu tú zbraň. To sú asi tie najhlavnejšie veci, čo som na tejto zbrani robil. Jedna z vecí, čo tu bola ešte, tuto za týmto telom a medzi pažbou je taký kus. Ten slúži asi iba ako záslepka. Pôvodný mal očko na popruh. Keďže toto očko na popruh je pomerne moderná vec, tak som mu odrezal, zabrusil, aby to nevyzeralo tak a zastrkal šedou farbou. Áno, použil som na schvál šedú, pretože tie zbrane, keď ste videli, ona každá časť chytla troška iný odtieň, to bolo tú parkerizáciu, že napríklad telo bolo troška tmavšie, pažba svetlejšia a podobne, tak ja som si dal iba jeden jediný kontrast a to je toto, ten medzikus medzi pažbou a telom. A vzniklo mi z toho Colt 723, ktorý bol veľmi populárny u Delta Force v Mogadishu. Takže tuto už bolo menej veci, čo som musel ťažšie zháňať. Mieridlá sú klasicky M4-kové, takže to sú hoci ktoré, aj na M16, čo sa používajú. Táto pažba je troška záludná, pretože tieto pažby, tie jednoduché, ten typ starší, je tiež troška horšie zohnateľný dnes. Ale už je veľa výrobcov, čo ho vyrába, takže sa pohode dá zohnať už. Lepšie sa dá zohnať ako kedysi. Ale bez tých rebrovania sa väčšinou dá zahnať iba od cimy a tá má naklonená túto pažbu, čo som sám nevidel, ale kamož mi to ukázal, že to tam je ináč, pod iným uhlom, čo je pruser. Nie je to ono. Ale táto postačilo, vznikla z toho táto zbraň. A to je asi to, čo som mal najzložitejšie nad tým robiť. Jedna vec je, že čaká to ešte na červa. No, keďže som všetko investoval do vonkajška, tak som musel červa kupovať postupne. Ešte sa čaká na celú výmenu vnútrajšku. Takže zatiaľ to je poskladané iba tak, aby to vyzeralo pekne. A čakám ďalšie veci, čo je príslušenstvo. Ja už tu niečo málo mám. Samozrejme tieto gumičky. Tieto gumičky sú dosť zaujímavá vec, pretože jednak ich dávali na pažbu, aby toto bolo proste také pevnejšie, že to bolo zavreté. Druhá, ak som to videl, to hodne raz mať na zásobníku a na tým mali flashbang pripevnený.
ukážem vám fotky. Čo je zaujímavé, ale tieto kaučukové gumičky žlté sa dali dosť použiť aj na tie zbranie. Oni to používajú na prichytenie každého somariniku tej zbrane, ktorú potrebovali dávať dolu. Ďalšia vec, čo tu mám, je Surefire 660, čo je typická baterka pre Delta Force, čo používali. Budem ju pripevňovať na podpažbie, nejak takto. Tuto ešte toto som zabudol povedať, že toto očko, Larry Winger zvravil, že to dávali vždycky preč. Áno. Larry Winger zvravil, že to dávali vždycky preč, pretože chceli minimalizovať nejaký hluk. Takže toto zhadzovali dolu. On tam ukazoval zbraň, ktorú má teraz akože repliku tej zbrane, ktorú mal. A on to tam mal dané a spomínal, že on si to tam nechal kvôli tomu, na tej replike, aby bola kompletná a nedával to dolu. Ináč, že to dávali vždycky preč. Takže tuto sa bude pripevňovať baterka. Ja som videl veľakrát, že bola montáž na hlavenie a podobne, ale to mali väčšinu reaktory. U originál fotiek z Mogu som videl, že tuto si dávali takú kolejku riskovú. Paradox bol to, že vtedy risko leničky bolo niečo nové a nedávalo sa niečo také, že sú všade, hej. Takže boli asi takéto krátke koľajničky, ktoré sa používali na pušku hľadiť. Poznáte to, býva to na manuálnych odstreľovačkách, kde bol vyhadzovacie okienko, tak tam sú takto dve také koľajničky. Tak tie koľajničky používali na toto. Tuto si namontovali, na toto sa dával ring, takzvaný jednopalcový, ktorý držal tú, o tú koľajničku prichytené. A tuto bol ešte taký filter. Ja čakám, príde mi niečo podobné na ten filter, takže dúfam, že to bude aspoň na fotkách vyzerať dobre. A dáme si tu takto, kde si nalepíme. A samozrejme je dôležité mať duct tape, olivové pasky. A jedno z vecí, čo tu mám, je ešte tento buttstock, lebo ako by som to nazval, neviem presne, ak sa tomu vraví, ale to je na pažbu. To sa tam iba nasadilo a držalo to na SK pasku. To je modernica, čo? To je doba, keď ešte SK pasky boli cool. To sa tam prichytí. Zatiaľ som to tam nedával, na to si nechám špeciálne video natočiť, kedy budem mať všetky tie diely. Pretože ma ešte čaká objednanie si hornej kolejky. Je možnosť objednať tú lacnú takú, z tejto 5 eur zhruba, ale ja som zehnal kopiu tej originál, čo sa používalo v tých 80 rokoch, takže tu si chcem dokúpiť. Bude sa nám dávať tá baterka, koleničky mám už objednané, ten filter na to mám objednaný, musím kúpiť ešte ten ring na to, ten od vývru jednopalcový na baterku, aby som si to tam prichytil. A budem ešte zháňať kolimátor Ampon 3. Nie je to až tak rarita zohnať, ako to zaplatiť. Ceny sa pohybujú okolo 300 až 400 dolarov. No, 300-400 eur, videl som to aj v eurách za 300-400 eur predávať. Do tých 350 sa dá zohnať. Takže to bude troška oriešok. Väčšinu, keď ho vidím predávať a napíšem, či ho ešte má, tak už je predaný. Aj keď ten inzerát má 10 minút, takže asi také je to teplé rožky. Hej? Hneď to mizne, to bude najväčší problém. Zatiaľ si sem urobiť nejaký fejkov, čo sa by na ňa aspoň pozúbať. A dovtedy bude mať to. Takže príslušenstvo, video bude, budem to ukazovať, ako sa to montuje, ako to bolo v tej dobe. Pretože to bola doba, kedy všetky tieto taktikul veci vznikali, takže si veľa vecí tam prispôsobovali a používali, čo sa nepoužívalo na to, používalo sa niečo iné, tak to použili na toto. A je to dosť zaujímavé a preto ma tá doba viac fascinuje kvôli tomu, že musel si vedieť poradiť. Ináč, ak si si neporadil, tak si nemal. Ešte som uvažoval, že si kúpim Ready Mac, čo je takáto sranda, ja vám to ukážem na fotke. Slúžilo to, že si mal pripravený hneď vedľa šachty zásobníka druhý zásobník. Už som sa na tým díval, aj toto, ale už si vraním, že či tá zbraň nebude moc zorešená. Možno niekedy si to kúpim, ale za toho som to stopnul. Idem na tú prioritu, potrebujem hlavne kolimátor, potrebujem zavesiť baterku a budem si robiť popruh. Toľko k tejto zbrani. Ja vám ešte o nej všetko možné poviem v druhom videu, keď bude komplet hotová a tam vám dám aj príklady tých fotiek z reálu. To si odložím na neskôr, nechcem vám teraz všetko ukázať, potom tým ďalším videom vám nebudem mať čo povedať. Takže toto je iba, ako som si postavil 723 z dielov, ktoré sa dajú kúpiť na internete, plus čo sa mi podarilo upraviť, vyrobiť. Zbrane s týmto sa dosť zle zháňajú, teraz sú asi iba dve na trhu. Takže to je všetko. Zatiaľ som prezradil všetko, čo som chcel a zvyšok sa dozviete na budúce, keď budem mať všetko pozháňané. Kto chce, sledujte môj Instagram, po prípade Facebookovú stránku, sú dole v popise. Môžete mi dať odber, môžete mi dať like, za to vám budem vďačný. A zároveň ďakujem všetkým, ktorí mi dali
odber a sledujte to videa. To bude všetko. Ďakujem vám za pozornosť a majte sa krásne. Čaute.